Ahojte všetci, jak vidíte, dneska sa budeme rozprávať o nerv modulus a v čom sú tie nervky dobré. Ako napríklad toto ramienko, čo strelo tak do blba, to nikto nevie. Takže, niekto si už určite všimol, že nervky, tie modulus sa dajú aj pripevniť na ne samé veci, lebo majú všade tieto na doplnky. Prečo nie si kúpovať nové veci, doplnky na to? Tak, ako si postaviť živú nervku? Toto je čistá moduluska. A teraz vám ukážem nejaké skladanie doplnok. Takže... A nie všetky sa dajú pripojiť na tie zásoby. Hej, má pravdu. Takže, ako vidíte, položím si sem jedno to proti, aby ti nestrieľali do očí, potom tlnič, tu dole si položíme meno a v ruke mám samozrejme nervku. Ešte si ju nabijem. Takže, toto, čo ste videli v minulej časti, to bola v podstate táto nervka. Takže tak to bolo. Takto som prišiel a ho strelil. Mňa práve. Nie tohoto. Do brucha. Takže, To nie je všetko. môžeme si doplniť také doplnky. Všetko urobiť. Ako napríklad a také veci ďalej. Tak čaute a na budúce si povieme o iných nervoch. Tak čaute.